budeme hrať zase Grow Garden. Keď ste nevideli minulé video, v minulom videu som mi dal... Čo moja typek zastro... No dobre, nejdeme to riešiť. Mi dal admin... Čo mi dal admin? Neviem. Čo? Mi dal admin... Neviem už čo, prepáčte mi. No ale... Videl som, že už teraz majú moje videa 4 zhliadnutie. Tak chcel by som... Čo? Také. Chcel by som urobiť pre začiatočníkov. Ty začiatočník. Tak... by som chcel pre začiatočníkov si budem tuto šetriť. No? No. Budem šetriť napríklad... Čo mi tu píše? Bože môj. Ja neviem. Tak nech mi už zavolá, čo? Budeme šetriť. Relax? Nie. Relax nie. 20. Nie, 20 kg to málo. Tak čo také budeme šetriť? Prečíc. Neviem, čo vybrať. Mám tu polynate pepper, tak čakajte. Typek. Fú, keby mi toto dalo typek, kámo. Typek mi to asi na... Coal? Čo? Let's go. On chce toto. Tak... Ok, napíšem. Ok. Tak dám ok. Len čakaj, kde je kol? Tu dačo skáče. Aj! What is that, bro? Kamo. Kráva tá sa musí vždy niekde... Ty kokos. Kráva stojí už na... So. What is that? Manko, no. Aha, tak oni som nepeký. Kamočko, tak typek tu má akože... Go. No. Chceš kol, no, na. No, dobré. Tak je. Kamo, čo mi dal typek? Kamoško, tanks. To je tanks. Kamo, dobre, to, no. Dobre. Kamočko, tak typek mi tu dal, neviem čo sám. Wow, koľko mi to dá? Dá mi to 14 miliónov, kámoško. 14 miliónov. Mám to aj frozen livák, ale to nepôjdeme predať. Počkaj, to je... To je ešte socket. Frozen mushroom. Počkaj, on mi dal mushroom.
som... Dobre. Lebo nechcem to giftnúť, keď som to giftnul na... Fúha, obidve dajú 14 miliónov. Tak urobíme takú súťaž, že od toto 18-kilové dáme súťaž pre začiatočníkov alebo pre stredno začiatočníkov. Treba iba to urobiť, že pridáte si ma do friendov a keď uvidíte, vypojíte sa, ale urobíme to takto. Mohlo by to byť tak, že každý by si mohol zmeniť meno, aby som vedel, že to je môj fanúšik, že by si každý zmenil meno, že by si meno zmenil každý na tak dajme Jožko, nie Jožko, nie. Tak dajme napríklad Ronaldo, lebo Ronaldo je môj fanúšik. Kto nemá rád Ronalda a nechce si tak zmeniť meno, nemusí. Nebude mať 14 miliónov. No. Každý sa pomenujete, kto chce súťažiť, sa pomenujete Ronaldo. Si ma pridáte do friendov, samozrejme. Friend sa volám všetko s veľkým, eput, 2 účka, 98. Dobre, odfočte si to, kto nestihol. A my môžeme zatiaľ môžeme predať. Nie predať. Zase neviem. Kamošku, tak typek to majú, obrovitanské. Počkaj, hej set, som chcel. Čo teraz? A to budem musieť po jednom. Ten spolu. No? Tak teraz nie. Paťka, už nebudeš pozdě večer papať. No, takto. Nič tu nie je. Takže. Bohužiaľ. Tak. Tak má. No, chcel by som. Som to najradšej ukradol. Ukradneme. Čo je toto? Skúsime na polymate po... Koľko máme týchto? 24, tak dnesko dáme možno aj otváračku. Mám polymate, ok. To bol polymate. Kamoško, zoberieme si aj kúsok kakonta. To je polymate. Nie. By som sa čudovala, čo spravil mi narastol taký paprika polymate. Dobre. Kamo, risknem to a kúpim toto vajco. Toto. Za 3 milióny, kamoško.
Legendary egg. Ja sa idem rozplačiť. Nejdem to kupovať, ja. Ja proste nejdem toto kupovať. Toto ma srdí. Takže chceš mi to povedať, že ja som... Čakaj. Tretí najlepší z tohto serveru. To mi nechceš hovoriť, kamoško. Kamo, ja neviem prečo, ale ako mám veľa Frozen vecí. Neviem čo to je, či šťastie, alebo čo, ale... Mne tu proste dáva veľa Frozen vecí. Redka kont. 36 km. Redka kont. Bro. Kde sme to mali? That's Frozen. Frozen blueberry. Frozen tomato. Frozen corn. Frozen. Čo, ja som to zobral? Bo teraz som nič nezobral. Počkať. Koľko má to hodnotu? Čakajte. Neviem, ako sa to volá. Grape. Je to Frozen Crate. No dobre, no konečne. Dobre, no viacej mi to dá, okej. To je nenormál. Kamo, hneď sa ja pripojím, len čo toto je? Čo mi tu má tento? To som spravil ja sám. No a to vie každý akože spraviť. Ľudia, to je soľ. To je soľ. Hej, to je soľ. Kamoško, musím sa... Tak. Nechcem. Markus, sorry, že nemám toto tu, ale ja točím práve. Ja hrám práve Grow a Garden. Chvíľu nebudem hrať, lebo dačo mi Lara ukazuje. Vidíš, mi nejde. Tak ľudia... A to je... Tak, Čakaj. idem sa pripojiť na hru. Toto je... Ty ešte máš stále túto blbosť na tom okraji. Pardon. Teraz A Markus, to každý vie spraviť to, čo ty si mi vravel. Čo? A to bolo, že hovorím, že či oni to, jak sa to volá, tá uhorka, alebo čo to bolo, či to bolo so soľou. Čakaj, tichšie. To bola soľ? Mhm. Ako to chutí?
Normálne dobre. Viem si aj ja urobiť. To spieval, nie? Skúsim aj ja urobiť. Pozraj. Takto. Ale nedávaj tam veľa soľa. Ty si to prehnal. Kúsoček. Malenka? Máme uhorku? Tú zelenú. Ja. Nechceš papať čo? Lebo mne tu teraz tak sa chutilo. Nie som tu. My sa pobili? To je chlapec či tá žena? Asi, žena. Hej. Nie, chlapec. Uvidíme, ja to vidím. On bojoval za všetkým. Kúkaj. A koniec. Vytrhol mu hlavu. Čak. Kamo, ja tu mám taký bob. Tam taký zelený v chladničke. A teraz je heal. Kúkaj, tam som. To čo je? Kamo. To je tá žena, ktorá Tam je tej vody, ten modro-zelený. Čo? Môžeš, ako tu dám tú kameru? No, taký bob. Boli tam bola žena. Tam počkajte, stopnem video, lebo proste viete, ja sa nemôžem odhaliť. No? Tak to je podobné len Tak ideme to ochutnať, ideme toto rozbaliť. Len čakajte, nech ma nevidno. Čakajte prvé. Čo urobím? Toto. Tak. Máme to tu. Toto si máme poskladať, kamo. Tak, poskladám si to, ale neviem ako. Tak poďme to otvoriť. Ale nikdy neukazuj, ani nehovor, že kde bývaš, lebo potom ťa nájdu. Kamo, no také myslíš, že ja som hovoril? Ja nikdy to nepoviem. Ani nesmieš ukazovať, kde bývaš a aké máš byť. Aký mám byt? To prečo? Keď niekto nevie, že kde bývam, tak toto. Môžem ukazovať svoj byt, to je jedno. Ale aj tak si to viú zistiť. Ja ukážem veľa svoj byt. No neukážem veľa svoj byt. Väčšinou robím iba edit ja. More, do tohto dám. No, toto je poskladané? Áno, je. Pripravte sa na najlepší moment. Aj. Chcel som mokrý, ukáž, ako to chutí. Ako to chutí? More, celá posteľ je od toho. Tak, pomieša. Ukáž? To je odporné. Ako? Fuj. Tá gulička, more, fuj. Keby to bolo samotné, tak oni zjedol. Aká je tá gulička, to je odporné s tou guličkou. Ja by som si vybral tie guličky, kamo. Kúkaj, ja som to všetko videl. Fuj, to je odporné. Ty vidíš, čo tam je za tvár? To je toto. Kúkaj, tie guličky. Fuj. Akože, no to je šťotno urobím. Musím zakryť. Vieš, aký je to tvár ten dlhý?
No tak, ja môžem spať na Vieš, čo ti mokrom. to pripomína? Jaj, viem, čo to pripomína kúsok. Čo vypustím zo záchoda. A je to vpredu. Môžem, áno, viem. Nehovor to, lebo v škole ti dám facku. Dobre, no, takže od teraz spím na mokrom, jakým mokrom? Na mokrom. Tuto kakuš. A ináč, kakuš, mám ti odkázať, že Romina je do teba na 80%. A pýta sa, či aj ty si do nej zase. Jaj. Nie? No bolo -1000, lebo ona sa mi minule s bratom vyhražala. No práve to, ona je... Počkajte, toto vystrihnem. Dobre, čaute ľudia, teraz som nový youtuber, či aký nový youtuber? No, ďakujem, môžem spať na túto mokrom. Som sa vycikal, prepáčte. Čakajte. Čakajte. Počkaj, ja mám veľký sopeľ. Fuj. Počkaj. No fuj, to čo mi vyndalo za sopeľ? No fuj, ešte aký oslý dali na faj. Počkajte, toto je najlepšie. Toto je najlepšie. Uri manderu. Najri. Vycikal som sa tu. Najri. No, takže dámy a páni, my hráme Grow a Garden. Čo tebe je, no? Poď na kameru. No, som na kamere celý čas. No. Táto voda je celá od tohto. Celá táto maličká voda, tu vidíš, táto. No. Tak to je celé od soľa a ja to idem vyhltnúť. Ty koko. Nájde kameru. Boj. No a čum? Jaj? Tvá chyba. Zajtra sa tiež. Celá hrdlo ti zmysne. Jaj, čo sa no, fuj, ty to lisuješ. Jaj, určite to nie je také odporné. Bože môj, vidíte, ako sa robí. Dámy a páni, on sa aj smeje. No, ešte vyplej vodu do telefónu, ďakujem. No more, tuto náš kamoš vypil soj. Vieš ti to? Už tam nie je nič. Aké to bolo? Ne.
Čakajte. Iba som si zlomil nohu na chvíľu.